Mnohí si ešte pamätajú prvé koncerty Moniky Melcovej ešte ako čerstvej konzervatoristky. Odvtedy uplynulo už veľa vody a našu Moniku jej profesionálna kariéra zaviedla ďaleko do sveta. Tak najprv som teda skončila vysokú školu vo Viedni a potom konzervatórium v Paríži. A mala som to šťastie pracovať rok v Japonsku, kde sa pravidelne vraciam na koncertné turné a teda po celej Európe. Mám možnosť robiť majstrovské kurzy a teda vidieť všeličo, takže je to krásne povolenie. Monika Melcová už pozná koncertné sály v celej Európe, niektoré koncerty jej však utkveli v pamäti. V Štrasburgu si pamätám len kvôli tomu, že to bol Veľký piatok, čo sa robí výnimočne, akože organové koncerty a atmosféra bola taká intimná, to si pamätám. A prvý koncert v Japonsku, lebo to bolo aj pre mňa veľmi exotické a všetko také zvláštne, ľudia veľmi srdeční, takže toto bolo tiež. Okrem toho, že organových majstrov obdivujeme kvôli tomu, že hrajú tak povediac všetkými štyrmi, za každým sa musia rýchlo zorientovať na novom neznámom nástroji. V Dánsku, kde som hrala na orgáne Pretorius, ktorý bolo teda ťahať mechy, teda nebola zavedená elektrina, takže to bolo zvláštne, ale fantastická skúsenosť, lebo sa človek vráti niekoľko storočí naspäť, takže to je fakt skúsenosť. A takých je veľa, aj sú všelijaké prekvapenia. Na podiv v jednej z veľmocí elektroniky v Japonsku takisto vsadili na klasiku. Koncom 70. rokov začali sa stavať orgány francúzske, nemecké, takže v podstate a tým, že mali v tom čase veľmi dobré finančné podmienky na tú stavbu, tak to bolo pre nich veľmi jednoduché takto vlastne robiť v podstate kopie aj historických nástrojov. Monika pre svojich novovešťanov pripravila špeciálny program. Vybrala som si program, ktorý je veľmi pestrý z toho dôvodu, že tento orgán je veľmi zaujímavý, nielen tým, že má historickú hodnotu, ale ukázať čo najviac farieb. Napríklad prvá skladba je od Georga Muffata, ktorý bol sám veľký cestovateľ a hrával aj v Nemecku, v Holandsku, v Taliansku, v Španielsku, takže v tej hudbe cítiť veľmi ten vplyv zo všetkých krajín. Na koncerte však zazneli aj improvizácie na piesne zo Spiša. Nedalo nám neopýtať sa, aké je to vrátiť sa domov. Veľmi ma to teší a vidím, ako čas letí, lebo si počítam, len tak pozerám detaily v meste, alebo aj doma stromy alebo budovy, kde som bola, čo sa kde zmenilo a človek počíta tie roky, takže je to také trošku, že to chytí za srdiečko, ale je to aj príjemné však. To je život. Svet vrátane sveta hudby ponúka nepreberné množstvo možností a Monika Melcová nepremárnila žiadnu z nich. Ale i keď len čas od času, doma je doma.